V rámci projektov Európskeho sociálneho fondu EQUAL podávali inštitúcie v európskych krajinách na roky 2004 až 2007 projekty na hľadanie efektívnych a inovatívnych riešení situácie sociálne znevýhodnených skupín obyvateľstva na trhu práce. V 3 krajinách, na Slovensku, vo Fínsku a v Slovinsku, boli podané projekty zamerané na zvyšovanie úrovne vzdelávania a zamestnanosti príslušníkov rómskej minority. A tak na základe spoločného záujmu vytvorili 3 inštitúcie: Pedagogická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, štátny provinčný úrad Južné Fínsko v Helsinkách a Rómske vzdelávacie informačné centrum v Murskej Sobote, nadnárodné partnerstvo KETANES, čo v rómskom jazyku znamená spoločne. Hlavnou filozofiou nadnárodného partnerstva KETANES je filozofia inklúzie a rovnakého prístupu k vzdelaniu a na trh práce pre všetkých občanov. Hlavné ciele spoločného partnerstva sú rozvinúť účinné vzdelávacie programy na vzdelávanie a školenie rómskej mládeže a dospelých pre dosiahnutie vyššej zamestnanosti, vytvoriť vhodné podmienky na umiestnenie rómskych absolventov na trhu práce a predstaviť rómsku menšinu ako atraktívnu kultúru, ktorá vie uspieť na trhu práce. Tento dokument ilustruje prácu asistentov učiteľa a rómskych mentorov, ktorí pracujú s rómskymi deťmi a mládežou, aby takto prispeli k vytváraniu podmienok pre ich úspešné začleňovanie do spoločnosti.